Grand Power je slovenská firma, úspešná zbrojárska firma, ktorá paradoxne sa presadila v zahraničí, pretože na domácej pôde o túto firmu štát už dlhodobo nejaví záujem bez ohľadu na to, aká vláda je pri moci. To si rozoberieme neskôr. A na začiatok si niečo povedzme o majiteľovi a zakladateľovi firmovi Jaroslavovi Kuracinovi. Jaroslav Kuracina je jemne povedané rozporuplná osobnosť. Keď človek počúva rozhovory s ním, tak má pocit, že je to chlap, ktorý si vie zrátať 2 a 2, vie, kde je sever. Na druhej strane sa človek pozrie na jeho príspevky na fórach staršie, 15-20 ročné dozadu. Nemôže sa ubrániť trošku úsmevu na tvári, nad spôsobom vyjadrovania plus gramatické chyby, alebo nad jeho prvotnými prezentáciami v angličtine, kde nie len on, teda to by som ešte pochopil, keď majiteľ firmy teda nevie po anglicky, hoci sa ide prezentovať do USA, ale aj vtedy podľa nejakej vizitky jeho manažér, ktorý mal teda, keď Kuracina mal angličtinu na úrovni žiaka, ktorý ju videl prvý rok, tak jeho manažér, to vyzeralo, že ten žiak sa to učil 2-3 roky, tú angličtinu len, a títo chlapi šli do Ameriky, kde sa mimochodom neskôr veľmi presadili, tak dodnes to považujem za taký zázrak a toto vo mne zbudzuje úsmev. Pokiaľ by šlo len o toto, tak bola by to sranda. Horšie je to s takým geopolitickým pozeraním pána Kuracinu na svet, kde je jasná inklinácia k LSNS, k Marianovi Kotlebovi, istý čas spol Kuracina aj poslancom miestneho zastupiteľstva, myslím, že v Banskej Bystrici, alebo na kraji, teraz presne neviem. Je to o to zaujímavejšie, že keď spomína Kuracina svoje začiatky, tak hovorí s obdivom o detkovi, ktorý sa teda zúčastnil SMP, a myslím si, že mi to teraz ako nekorešponduje, že ako môže obdivovať alebo podporovať stranu, ktorá si o SMP myslí, že to bolo niečo, na čo byť hrdý nemáme. Ďalšia kontroverzia prišla, keď na škole, kde chodil, na výberovej škole Banskej Bystrici, kde chodil aj dieťa pána Kuracinu, mali nejaký prezliekací týždeň a bola tam aj možnosť prezlieť sa za opačné pohlavie, čo deťom príde určite veľmi srandovné. Nie je to už asi až takých rodičom. Pán Kuracina vtedy napochodoval do školy. Trošku sa samozrejme na tom priživila vtedy aj LSNS, takže napochodovali tam nejakí poslanci, myslím na nejaký poslanecký prieskum kvázi, a bola z toho taká miestna banskobystrická aféra, kedy škola teda musela ako oficiálne ustúpiť, respektíve škola sa bránila, ale boli okolo toho siahodlhé debaty o tom, ako prezliekanie poškodzuje zdravý vývin dieťaťa a také tie podobné nezmysly. Takže neviem, s pánom Kuracinom by som si asi vedel porozprávať sa pri pive o zbraniach, o živote a tak, ale asi ako keby sme sa dostali na nejakú takúto geopolitickú rovinu, tak asi by to nedopadlo dobre. Ak sa pozrieme na firmu Grand Power, tak uvidíme, že firme sa už niekoľko rokov darí. Ako hovorím, Kuracina ju založil úplne sám, dokonca zopár asi 3-4 roky ju aj viedol sám, bol jej jediným pracovníkom, za čo ja teda obdivujem, až postupne teda začal priberať ľudí. Dneska je firma, ako vidíme, za minulý rok skoro 14 miliónový obrat v eurách, z toho vyprodukovaný 3 miliónový zisk, niečo neuveriteľné na firmu, ktorá niečo produkuje. Drvivá väčšina produkcie ide do zahraničia, predovšetkým do USA, kde sa Kuracinové zbrane presadili. Sám som robil videá o K100, čo je pištol od Kuracinu, aj o Stribogu, čo sú veľmi pekné a veľmi dobré zbrane. Z K100 som strieľal, zo Stribogu, ako som povedal, ešte nie, ale určite sa mi to v blízkej budúcnosti podarí. Takže čo sa týka kvality toho, čo Kuracina vyvinul a vyrába a exportuje, určite nemôžeme o tom pochybovať. A je o to zaujímavejšie je, prečo sa Kuracina nepresadil na domácom trhu. No a teraz si poďme povedať niečo o tom, ako štát z nejakých
ťažko vysvetliteľných príčin nie je hrdý na to, keď na Slovensku niečo kvalitné vznikne. A vznikne to bez jeho pomoci. V minulosti, pár rokov dozadu, ešte za čiast Uja Kaliňáka na ministerstve vnútra sa rozhodlo, že sa slovenská polícia zo starých ČZ, myslím, mali prezbrojí na modernejšie zbranie. Do výberového konania sa okrem iných firiem prihlásila aj firma Grand Power, ktorá už bola zavedená ako firma, ktorá vyrába kvalitné pištole. Bohužiaľ, štát si z pochopiteľných príčin stanovil také podmienky výberového konania, že kuracinová zbraň to o 2 mm nesplňala konkrétne celkovú dĺžku a vyhral to rakúsky Glock. Takže policajti dneska majú už pár rokov nové Glocky. Myslím, že 17, ak sa nemýlim. Zaujímavé na tom je, že Kuracina ponúkol lacnejšiu cenu. Bola to miestna firma, ktorá vyrába z vlastných zdrojov, je to vlastný vývoj. Všetko vlastne na tej zbrani je slovenské. Napriek tomu sa ministerstvo rozhodlo podporiť zahraničného dodávateľa iba kvôli 2 mm, ktoré si veľmi pravdepodobne, alebo teda môžem povedať s istotou, práve vymysleli a pripísali na to, aby to vyhral práve Glock. Určite vieme asi prečo a komu išli peniaze na ministerstve vnútra. Nie je to však bohužiaľ prvý neúspech Kuracinu vo výberovom konaní. Myslím, že už za ministra Naďa sa prezbrojovala vojenská polícia, šlo tam o nákup 80 alebo 100 samopalov, neviem čo používali predtým vojenskí policajti. Myslím, že to vyhrali teraz Švajčiari a nie som si úplne istý, kto vyhral, ale Kuracina to opäť nevyhral, navyše tam došlo k roztržke medzi ním a ministrom Naďom. Je to o to zaujímavejšie, že práve Striboga, ktorého som ukazoval v nedávnom videu, tak ponúkal pre slovenských vojenských policajtov a ja si myslím, že Stribog je nielen dobrá, teda nielen krásna, ale aj dobrá zbraň a naozaj nerozumiem, prečo sme museli kupovať zbrane za, pokiaľ viem, 5000 eur za kus, keď sme ich mohli mať za 1500. Navyše slovenské. Toto mi zase nikto nevysvetlí. Súvisí to možno aj s tou kontroverznou povahou Kuracinov, že je stále vedený ako trošku teda podporovateľ náckov. Hoci on sa už v politike pár rokov snaží nevyjadrovať, prípadne možnosť teda on sám povedal, že má horúcu hlavu, takže sa s ním možno ťažko vyjednáva. A napriek tomu mi toto nie je úplne jasné, prečo k tomu došlo. A vyzerá to, že môže k tomu dojsť aj tretíkrát, pretože slovenská armáda bude pravdepodobne v blízkej budúcnosti prezbrojovať naše staré československé, ale teda založené na sovietskej verzii AKčka, samopaly vzor 58 sú už naozaj morálne zastaralé. A chceme teda prezbrojovať armádu, aby splňala štandardy NATO, takže aj prechod asi na 5,56-kovú muníciu a práve preto Grand Power vyvinul, povedal by som, že ešte krajšiu zbraň ako je Stribog, konkrétne označenie Mafreya. Prednedávnom ju uviedol na veľtrhu, začal predávať, robia sa civilné aj vojenské verzie a Freya mi príde ako úplne ideálna zbraň, ešte som ho v ruke nedržal, snad sa mi to v budúcnosti podarí aj si z nej zastrieľať. A uvidíme, ako dopadne toto výberové konanie. Kuracina sa nesnažil zakryť to, že Freju vyvinuli a ponúkli na trh práve preto, že očakávajú prezbrojenie slovenskej armády v blízkej budúcnosti a určite sa zúčastnia výberového konania. A ja som zase zvedavý, z akého dôvodu táto veľmi úspešná slovenská firma zase neraz nevyhrá. Alebo že by konečne áno. No, uvidíme. V každom prípade, pokiaľ by ste začínali so streľbou a chcete si kúpiť nejakú svoju prvú zbraň, ja nie som teda veľký nacionalista, alebo sa nerad búcham do prsia, ja som Slovák, ale v tomto prípade som hrdý na to, že máme takúto firmu na Slovensku, že ju vedú takí ľudia, teda ako ju vedú a tam, kde ju vedú a že tie zbrane sú veľmi kvalitné, pretože už som ich držal teda zo pár v ruke a z nejakých som aj strieľal a môžem naozaj potvrdiť, že za mňa ako voľba prvej zbrane siahnuť po niečom z portfólia Grand Power je tá správna voľba.
ešte na záver chcem povedať, ale to je už len taký môj dodatok. Prednedávno som videl video z výroby Slovenskej Lupče. V Slovenskej Lupči som aj bol priamo v predaní, takže keďže predania je spojená trošku s výrobou, tak niečo som zvonka videl, niečo cez skla, niečo z tohto videa. Neviem, Grand Power, pokiaľ by naozaj vyhral výberové konanie do armády, po prípade chcel by teda z 10 miliónovej firmy, ktorá má obrat 10 miliónov ísť na 100 miliónovú, určite bude musieť zmeniť svoju koncepciu. Mne to príde ako taká klasická slovenská firma, kde je trošku pre zamestnanosť, robí sa tam minimálne strojovo, je to naozaj akoby ručná kusová výroba. Celé to prostredie na mňa pôsobilo tak veľmi, veľmi zastarane. Dokonca aj vo videu bolo ukázané, že toto má byť teda najstráženejšia oblasť, ku ktorej nemá nikto prístup. Mne to prišlo, že sa tam budem vedieť dostať, kedy budem chcieť. A neviem, nemal som z toho, jak to majú zorganizované v tej firme až taký dobrý pocit, keďže mám skúsenosti z rôznych strojárskych firiem, kde som už párkrát bol ako niečo pre nich robiť. Viem, na akej sú úrovni, niektoré tie menšie, viem, kde sú niekde už tie stredné, a tohto som bol teda osobne trošku sklamaný, ale to v podstate ani neviem toto, či dám do videa, to je taký možno, ak by si to raz Mr. Kuracina pozrel, tak možno zamerať sa na to, že ten veľký zisk, ktorý vyprodukoval tohto roku, alebo teda minulý rok, ten 3 miliónový, by teda mohol trošku dať do toho, aby tá firma vyrábala tie zbrane ešte trošku efektívnejšie v budúcnosti a bola možno pripravená na ten úspech, alebo mega úspech, ktorý, ja dúfam, raz príde. Čaute. In love with a monster. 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 Monster. In love with a monster. In love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's to hide the fact that when you ran, you got us attracting in a vibe by two.